Dobrý deň, milí diváci, a dnes oslovujem špeciálne aj milých študentov. Viete, ktorá je najväčšia medzinárodná študentmi riadená organizácia na svete? Dá sa prostredníctvom nej stážovať, realizovať dobrovoľnícku prácu, získavať kontakty a skúsenosti a mnoho ďalšieho. Dnes sa v diskusii z raja budeme rozprávať o študentskej organizácii ISEC. A to konkrétne s Petrou Jankovskou, manažerkou expanzie na Žilinskej univerzite. Dobrý deň. A Marianom Šotekom, vedúci marketingu a ľudských zdrojov ISEC na Žilinskej univerzite. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak začneme teda tým, aký bol váš štart v rámci tejto organizácie, ak máme teda divákom viac o nej prezradiť, aby vedeli, kto im ide o nej rozprávať. Takže Petra, ako ste vy vôbec s ISECom začali? Ja som sa do ISEC dostala pred 4 rokmi, keď som nastúpila na univerzitu. Nebolo to tu v Žiline, ale bolo to v Banskej Bystrici, kde som aj pôsobila 3 roky. A prešla som sa tam rôznymi pozíciami. Nakoniec to dopadlo v podstate tým spôsobom, že som sa rozhodla, že chcem ďalej pokračovať a chcem spraviť niečo nové. A keďže už predtým som mala nejaké kontakty na Žilinu a pracovala so žilinskými študentami, tak som sa rozhodla, že chcem založiť pobočku aj tu. A to sme v podstate začali niekedy teraz v januári. To znamená, že vy ste tým páchateľom, ktorý na Žilinskú univerzitu priniesol ISEC. V podstate momentálne som už taký viac externý faktor, ktorý sa im snaží pomáhať, ale v podstate boli sme spoločne pri tom vzniku, dá sa povedať momentálne. Aj keď pobočka tu už bola pred 10 rokmi, tak aby zase. No a ako to bolo s vami, Marian? Tak mne o tejto organizácii povedal kamarát, sa dozvedel vlastne od neho a povedal mi vlastne, že to je taký dobrý štart do života, že mi to môže dať veľa praktických skúseností a keďže som študent manažmentu, tak viem, že samozrejme zamestnávateľia toto len ocenia, či už dobrovoľnickú činnosť alebo čím viacej skúseností, tak som neváhal. Som sa zapil do tejto organizácie. Určite tá cesta bola neľahká. Vy ste hovorili, že už v Banskej Bystrici ste v rámci ISEC pôsobili, ale predsa len ako sa môže niekto stať manažerom takejto organizácie, teda na Žilinskej univerzite? A možno čo všetko ste dovtedy museli absolvovať s tou organizáciou, aby sa vám to podarilo? Čo je v podstate podľa mňa na ISEC naozaj skvelé, je to, že dáva príležitosti mladým ľuďom, aby si vyskúšali pozície, na ktoré niekedy v reálnej praxi potrebujú niekoľko rokov. Tým pádom človek sa vie stať manažérom aj pomerne rýchlo a získať aj zodpovednosť, ale aj tie zručnosti, ktoré sú za tým. Čiže naozaj prejde si rôznymi pozíciami v rámci tímu, potom môže viesť vlastný projekt. A je to o tom, že my sme študentmi riadená organizácia, čiže tie funkcie sú väčšinou pridelované, alebo teda sú tam volení študenti. Možno teraz predstavme tým divákom, ako vôbec ISEC vznikol a o akú organizáciu, okrem toho, že je študentská, ide. V podstate ISEC vznikol už v roku 1948, čiže budúci rok bude oslava 70. výročie. A vznikol vlastne v období, kedy bola Európa pomerne v zlej situácii a mladí ľudia chceli niečo spraviť s týmto stavom. A v podstate to pretrváva aj doteraz. Mladí ľudia chcú robiť zmeny a chcú v podstate sa to naučiť ešte v tom mladom veku, kedy majú na to príležitosť. ISEC je tá príležitosť. A ako sa dostal ISEC na Slovensko? V podstate tiež je to už pomerne dlhé obdobie. Minulý rok sme oslavili 50. výročie ISEC na tomto území, lebo predtým to bolo ISEC Československo. A v podstate tiež ho sem priviedli mladí ľudia, ktorí postupne rozširovali. Kto všetko môže byť jeho súčasťou? Určite už len to, že vy ste tu, ste jeho súčasťou, tak je to o tom, že sú to mladí, ambiciózni ľudia. Ale predsa len, ak by sme mali divákom priblížiť viac, tak kto sa môže stať členom? Našou cieľovou skupinou sú samozrejme mladí ľudia, prevažne nad 18 rokov, ktorí študujú na vysokej škole. No a potom, čo si podajú prihlášku, tak samozrejme každý z nich prejde určitým výberovým konaním a ak v ňom uspeje, tak sa samozrejme stane súčasťou ISEC-u. A čo obnáša to výberové konanie? Lebo to ma teraz naozaj zaujalo, že tak na čo sa mám pripraviť, na nejaké testy alebo pohovory? No bo je to väčšinou individuálne, aby sa u každého jedného člena zistilo, že čo je jeho silná stránka, čo je jeho slabá stránka, na čom možno pracovať a čo vlastne môže priniesť do tejto organizácie, aby sme vedeli využiť, ako organizácia by vedela využiť jeho, ale on aby samozrejme vedel načerpať nové skúsenosti a nejak, aby to prispelo do jeho budúceho života. Povedali sme teda, kedy vznikla, ale nepovedali sme to najdôležitejšie, čo všetko tým študentom tá organizácia ponúka. V podstate, okrem členstva samotného, kde študenti pracujú v rámci určitých pozícií a môžu sa tým pádom učiť a zdokonalovať, tak sú to zahraničné stáže. Zahraničné stáže máme rôzne druhy, či už dobrovoľnícku, profesionálnu, alebo stáže v startupoch.
A počas týchto stáží vycestujú do zahraničia a v podstate získavajú tam už praktické skúsenosti v tom danom odbore, ktorý si vyberú, alebo ako dobrovoľníci. Mm-hmm. Okrem toho realizujeme projekty priamo tu na Slovensku. O tom sa asi ešte budeme baviť trošku podrobnejšie, ale v podstate to je jedna z takých hlavných náplní práce, ktoré máme. No a viem, že aj vy ste na jednej takej stáži boli. Možno približte našim divákom, ako to vôbec prebieha, ako sa tam dá dostať, kde ste boli, čo všetko ste tam zažili, čo ste tam robili. V podstate ja som bola na dobrovoľníckej stáži, sú to 3 roky dozadu, bola som v Mexiku a učila som tam na základných školách. Uh-huh. Bola som tam približne 7 týždňov, pričom ma najskôr teda zaškolili do toho, čo som robila, lebo som mala iba 18 alebo 19 v tom čase, čiže naozaj to bola pre mňa veľká výzva. A snažila som sa s tými deťmi komunikovať. Za 6 týždňov sa nedá naučiť anglicky samozrejme, ale snažila som sa im aspoň ukázať, prečo je dôležité to vedieť a prečo je dôležité sa snažiť. Uh-huh. Dostať sa do Mexika určite musí byť aj zaujímavé, asi aj také... Takou výzvou pre vás, že naozaj to Mexiko nie je nejaká krajina tu za rohom. Aké ste si také najväčšie zážitky odtiaľ doniesli, možno čo je také iné oproti tomu, čo je na Slovensku? Tak samozrejme, vždy, keď človek cestuje do takejto krajiny, je to pomerne veľký kultúrny šok a tých vecí je tam veľká škála. Ale tá krajina je rozmanitá, to sa mi na nej veľmi páčilo, že vidieť tam síce hlbokú priepasť medzi chudobou a bohatstvom, čo je na jednej strane veľmi smutné, ale tí ľudia sú všeobecne podľa mňa šťastnejší a takí prívetiví k ľuďom. A to sa mi na tom páčilo, naozaj celá tá kultúra je oveľa možno živšia v niektorých smeroch a má aj bohatú históriu. No a na akých projektoch majú študenti na Žilinskej univerzite v súčasnosti možnosť pracovať, do akých sa môžu zapájať? Samozrejme, teraz práve budeme naberať nových ľudí, čiže sa môžu zapojiť do našej organizácie a môžu pracovať na projektoch, ako je napríklad Educate Slovakia. Educate Slovakia je projekt, ktorý pôsobí už niekoľko rokov v rámci Slovenska. V Žilinskom kraji bol menej, keďže tu doteraz nebola pobočka. Avšak je to projekt, v rámci ktorého prídu dobrovoľníci zo zahraničia a v krátkom období pôsobia na základných školách. Tiež v podstate ukazujú deťom tú motiváciu učiť sa jazyk, ale zároveň rozmanitosť. A snažia sa im ukázať všetky tie rozdiely, ale spoločné veci, ktoré majú. To znamená, že prichádzajú zahraniční študenti k nám. Áno. Sú to v podstate študenti aj mladí ľudia, aby som bola teda presná. A ak by teda mali študenti napríklad záujem o stáže v zahraničí alebo nejakú tú dobrovoľnícku prácu, dobrovoľnícku činnosť, v akých krajinách v rámci ISEC sa to dá realizovať? V podstate ISEC pôsobí aktuálne vo viac ako 120 krajinách a teritoriách, čiže naozaj ten výber je pomerne široký, aj keď máme určité partnerské krajiny, s ktorými sa snažíme viac kooperovať. To znamená, že už potom len stačí prísť k vám napríklad na univerzitu, ak som študent Žilinskej univerzity, prídem za vami ako za členmi alebo manažermi ISEC na Žilinskej univerzite. Musím sa stať členom? Nie je to podmienkou. Nie je to podmienkou. A môžem si teda vybrať alebo dohodnúť sa s vami, tak mal by som záujem o takúto prácu v takej krajine. Je to možné, nie je to možné. Hej, takýmto spôsobom to funguje? V podstate nie je vôbec podmienkou, aby tí ľudia prišli priamo za nami. Najskôr si môžu pozrieť ponuky, ktoré máme priamo na webovej stránke. Je to vlastne aisec.sk. Vedia sa tam pozrieť do databázy a vybrať si to, čo by ich mohlo zaujímať. Ak už naozaj prijavia potom záujem, samozrejme budeme k dispozícii a pomôžeme so všetkým, čo bude potrebné. Ak sa teda niekto stane tým dobrovoľníkom v zahraničí, v akých oblastiach vôbec tá dobrovoľnícka činnosť? Vy ste spomínali, že v Mexiku ste učili. Ak niekto nemá vzťah možno k učeniu, do čoho sa ešte môže pustiť? V podstate my sa vždy snažíme, aby tie projekty boli prispôsobené tej komunite, kam sa ide. Sú vybrané určité, povedzme, že oblasti, na ktoré sa chceme hlavne zameriavať, či je to kvalitné vzdelávanie alebo kvalitná životospráva. Alebo taktiež, povedzme, ľudské práva. A ľudia si vždy vedia vybrať, ktorá z týchto oblastí ich najviac láka a ku ktorej by chceli prispieť. Tie projekty sú už podľa toho stavané. To znamená, napríklad to môže byť čo? Môže to byť usporiadanie rôznych podujatí alebo workshopov, či už pre deti alebo iné cieľové skupiny. Práca buď s deťmi alebo taktiež s inými cieľovými skupinami. Čiže je to pomerne rozmanité, ale tie projekty sú dobrovoľnícke. Čiže vždy je tam väčšinou práca v rámci tej skupiny. Ak teda nejaký študent sa rozhodne vyraziť za hranice štátu prostredníctvom ISEC, tak aké dostane zabezpečenie? Je tam aj nejaká podpora zo strany tej organizácie? Ako to funguje? Tak samozrejme, ISEC ponúka celkovú starostlivosť, či už od výberu tej stáže, cez prípravný seminár, kde mu vlastne základné zaškolenie. To je vlastne na Slovensku ešte. Áno, na Slovensku, aby vlastne nedostal taký kultúrny šok, keď tam príde. Potom je to samozrejme komunikácia zo stranu ISEC, či už z jeho domovskej krajiny, samozrejme aj z tej krajiny, kam pôjde.
Potom dostane vyškolenie priamo v krajine, už také detailnejšie. A je to potom napríklad jedlo 1 až 3 krát denne, teplé a mnoho ďalších vecí samozrejme sa zabezpečí. To znamená, že nepotrebujem mať nejaké finančné zabezpečenie veľké, aby som sa vôbec do tej stáže alebo do tej dobrovoľníckej činnosti mohol pustiť, lebo tá organizácia mi to najdôležitejšie poskytne. Dá sa to takto povedať? V podstate vždy záleží, kam sa ten človek vyberie, do akej krajiny, ale veľká časť je takto zabezpečená, čo sa týka ubytovania a jedla hlavne. Mm-hmm. A teda tej prípravy, ktorá je veľmi dôležitá, pretože tí ľudia málokedy majú skúsenosti. Môže byť členom organizácie alebo zúčastniť sa tých zahraničných dobrodružstiev, ak to tak nazveme, stáží dobrovoľníckej činnosti, len študent denného štúdia, alebo je to nejako vyšpecifikované, kto vlastne môže byť súčasťou ISEC a kto môže takto vycestovať? Nie je to limitované, už teda aktuálne to nie je limitované štúdiom, ale je to v podstate ohraničené vekom, lebo pracujeme s kategóriou mladých ľudí, že od 18 do 30 rokov. To znamená, že nejakých 12-13 rokov je tam stále ten priestor na to, aby som ešte načerpal takéto skúsenosti a kontakty v zahraničí. Ano. A ako je to potom, keď teda dovrším vek 30 rokov a chcem predsa len stále s tým ISEC spolupracovať, ako to je ďalej? Dá sa? V podstate máme celosvetovo pomerne veľkú sieť tzv. Alumníkov, čo sú bývalí členovia našej organizácie. A títo členovia sa snažia stále sa tým spôsobom zapájať, pomáhať nám, ale už takého viac externého prostredia. Možno aj keď majú prácu a získajú tam iný druh skúseností, tak sa nám snažia ukázať, ako tie procesy robiť oveľa efektívnejšie a oveľa reálnejšie, aby naozaj boli čo najúčinnejšie. ISEC sa riadí 6 takými hlavnými zásadnými hodnotami, pravidlami. Možno by bolo dobre spomenúť aj tie. Tak každá organizácia má nejaké tie základné piliere, o ktoré sa chce opierať. Pre nás sú to hlavne dokonalosť, integrita, líderstvo, udržateľnosť, entuziasmus a rozmanitosť. To znamená, že naozaj je to niečo, čo tých ľudí, mladých ľudí má povzbudzovať k tomu, aby sa asi aj nebali toho zahraničia, tých nových príležitostí, ktoré pred nimi sú. Vy si sa pýtali v podstate aj na tie výberové procesy ešte predtým. Toto je tiež dosť veľká súčasť toho, či tí ľudia majú spoločné hodnoty a naozaj, či sa chcú snažiť vôbec. To znamená, aj na to sa dáva, berie ohľad pri tom vyberaní tých ľudí do členstva. V podstate áno. Ak to tak môžeme povedať, tak takou hlavnou aktivitou ISEC je rozvoj svojich členov a medzinárodný výmenný program odborných stáží, ktorý umožňuje vysokoškolským študentom a čerstvým absolventom vycestovať teda za hranice na pracovnú stáž, získať kultúrne pracovné skúsenosti. O tom sme už vlastne aj hovorili. Sú nejaké také špecifické situácie, ktorými ste sa možno aj vy v rámci vašej práce, či už v Banskej Bystrici alebo teraz tu v Žiline na Žilinskej univerzite stretli, že tak naozaj to bolo prospešné pre toho človeka, ten sa našiel tam, kde bol, toto naozaj bolo to, čo mu patrí, alebo naopak, tak tento vôbec sa nenašiel v tom, čo robil. Tak popravde, my sme začínajúca pobočka, takže my sme ešte veľa tých stáží nemali. Takže týmto smerom by som sa teraz asi momentálne neuberal, ja by som skôr sa pozrel na to, čo ten ISEC dal nám. Vlastne z nás sa, ako vy ste to nazvali, stali manažeri tej žilinskej pobočky, a to za pol roka. Vlastne sme sa z úplných obyčajných študentov sme sa vypracovali do takých tých vyšších pozícií, kde naberáme skúsenosti, a ktoré môžeme samozrejme využiť neskôr v tom svojom profesionálnom živote. Ale samozrejme aj tie stáže dajú človeku veľa, keďže vidí, čo sa deje vo svete, ako môže pomôcť. A samozrejme, hlavne na tých Globu Talent, čiže na tých profesionálnych stážach, mu to dá veľa do toho pracovného života, nejaké know-how a podobné veci zo zahraničia môže priniesť na Slovensko. To znamená, že aj vy ste svojím spôsobom príkladom toho, že naozaj ten ISEC má zmysel pre spoločnosť, pre tých študentov, pre tých mladých ľudí. A možno teraz ešte by bolo dobré, ak teda nás pozerajú aj diváci v iných regiónoch Slovenska a nie sú študentmi Žilinskej univerzity a chcú sa nejako s tým ISEC skontaktovať, akým spôsobom, na akých ďalších miestach v rámci Slovenska ten ISEC pôsobí? Na Slovensku máme niekoľko pobočiek, v Bratislave je ich niekoľko. Ďalšie sú v Trnave, Nitre, Žiline, Banskej Bystrici a potom ešte aj v Košiciach. Ak by sme teda chceli našim divákom sprostredkovať ešte viac informácií ako tých, čo sme tu teraz poskytli, tak kde môžu okrem tej webovej stránky, určite teda na tej webovej stránke, ktorú ste spomínali, získavať tie informácie, koho môžu kontaktovať a čo možno ešte považujete za také dôležité povedať v rámci toho ISEC?
V podstate samozrejme vedia sa pozrieť do našej databázy, na stránku, ako ste spomínali, alebo nás na Facebooku, avšak môžu kontaktovať priamo nás osobne. Či už študentov na univerzitách, kde ISEC pôsobí, alebo ľudí, ktorí majú z ISEC niečo spoločné a vždycky určite každý bude ochotný vysvetliť, ako fungujú naše stáže, ako funguje členský program. Možno ešte v závere, predsa len bolo tu už viackrát spomínané, že v rámci Žiliny teraz sa tá organizácia akoby rozbieha pol roka. Za pol roka ste sa stali manažermi, opäť to tu budeme opakovať. Museli ste sa vypracovať, museli ste popracovať na tom, čo chcete robiť, aby sa vám to podarilo do tak akého rozmeru, ako je to teraz a samozrejme, aby ste mohli napredovať. Ale možno, aké sú také vaše ambície do budúcna, že čo je takým tým momentálnym cieľom pre vás, že tak toto chceme byť možno povedzme o rok? Myslím, že v rámci tejto pobočky, ktorú tu rozbiehame, chceme byť čo najviac stabilní a čo najviac pre študentov. Čiže otvorený, čo sa týka nášho členského programu, čo sa týka stáží, byť k dispozícii a byť videný, aby tu ľudia vedeli, aké majú vôbec príležitosti. A ak by ste si mali vybrať nejakú možno stáž alebo dobrovoľnícku prácu v rámci ISEC, ktorú by ste chceli v budúcnosti vy absolvovať, tak aká by to bola? Taká motivácia možno, alebo také navnadenie pre našich divákov. Čo je také naozaj obľúbené, zaujímavé, možno dobrodružné? Z mojej strany by som si určite chcela ešte raz opakovať nejakú takúto dobrovoľnícku stáž. Takže uvidíme, čo život priniesie. A krajina? To ešte nechám otvorené, ale ako zvažujem rôzne regióny. Ja som na tom ešte nejak konkrétne nerozmýšľal, ale ja by som sa skôr zameral asi na to, ani nie na to vyučovanie angličtiny, keďže moja angličtina nie je zase na takej úžasnej úrovni, ale skôr asi ohľadom životného prostredia a niečo takéto. A samozrejme v zahraničí. Áno, samozrejme. No a čo odkážu dať ešte teda študentom v rámci tej diskusie, prečo vyskúšať tú organizáciu, zapojiť sa do tých dobrovoľníckych činností, do tých stáží? Pre mňa vždycky ISEC bol tak trošku ako švédsky stôl, že človek si vie vybrať to, čo ho najviac láka. A tým pádom je tam naozaj veľa príležitostí. Ktokoľvek nás bude kontaktovať, veľmi radi mu poskytneme teda informácie o tom, aké sú všetky tieto možnosti, ale je to popri štúdiu, keď má človek ešte relatívne veľa času, ideálny priestor na to získavať tie praktické zručnosti. Čiže... A od vás? Ja súhlasím s Peťou, myslím, že bolo povedané úplne všetko. Ešte raz teda spomeniem vaše mená na záver, ak by vás predsa len diváci chceli kontaktovať a dozvedieť sa možno ešte viac o ISEC a predsa len skúsiť nejakú tú stáž či dobrovoľnícku prácu. Mojimi hostiami dnes boli Petra Jankovská, manažerka expanzie na Žilinskej univerzite. Ďakujem. A Marian Šotek, vedúci marketingu a ľudských zdrojov ISEC na Žilinskej univerzite. Ďakujem aj ja. Ďakujem vám, že ste prišli k nám do štúdia. No a prajem vám samozrejme, nech sa vám z ISEC darí, no a nech máte veľa šikovných členov a samozrejme veľa dobrých stáží a všetkého ostatného. Ďakujem aj vám doma pri televíznych obrazovkách, že ste nás sledovali. Ak máte záujem zapojiť sa do ISEC, kontaktujte mojich dnešných hostí alebo samozrejme skúmajte, čo je možné v rámci ISEC vyskúšať a samozrejme stretneme sa niekedy na budúce pri ďalšej diskusii. Dovidenia.